Prišiel som z nákupu, len toľko, čo som vyložil nákup a policajti už tam prišli ani nie minútu. Dal som dole tričko, lebo bolo dosť teplo. Dal som dole tričko, vyložil som nákup a oni prišli dnu, rozbili mi dvere, rozbili mi okno, začali mi aj ten tovar, čo som kupoval. Všetko vyhádzali cez okno. Oni tam prišli dnu a z ničoho nič, ja som ani nevedel. A niečo zakričali? Nie. Alebo zakričali policie, alebo niečo? Nič, len pýtali občanku preukaz, že aby sme dali občanku preukaz. Áno, aj manželka dala, aj ja. A deti sa schovali pod posteľ. Už sa bali, lebo už vedeli, že niečo sa stane. No, oni prišli dnu, zatlačili ma do kúta, začali ma biť. No aj manželku chceli zbiť, len som kričal tam, že manželka je chorá a nejaký policajt ju poznal. Že nechajte, lebo ja viem, že ona má epilepsiu, že je chorá, takže ju nechajte. My tieto akcie vykonávame a naďalej ich budeme vykonávať. A tam došlo, myslím, že k porušeniu priamo deň predtým, na základe ktorého tam vlastne vtedy policajti zakročovali, na základe sťažnosti od obyvateľov Moldavy nad Bodvou. A na druhý deň bola normálna patracia akcia po osobách a veciach. A mňa začali byť a vyťahovať ma. A tie paralýzer do mňa pušťavali, cez chody ma ťahali. Toto sú obyčajní ľudia, za ktorými naozaj nikto nestojí, ktorí nemajú na Slovensku v podstate, okrem teda ombudsmanov, ktorých by som akože opäť spomenul, ktorí sa ich zastali, a nemajú veľmi veľa zástancov. A vieme ešte aj mnohokrát o skrytom rasizme slovenských štátnych orgánov, ktoré môžu do istej miery byť určujúcimi pre tie postupy. Už je to skoro 8 rokov, bez jedného mesiaca vlastne. V podstate ten pocit, ktorý mám, nemám pocit nejaké oslavy a víťazstva, skôr úľavy. Vnímam to tak, že toto nie je zabezpečenie spravodlivosti, to je len odvrátenie ďalšej nespravodlivosti, ktorá sa mohla udiať na nevinných ľuďoch. Ale spravodlivosť za to, že by boli potrestaní tí, ktorí zrealizovali tú bezprávnu raziu, tá už nikdy nenastane. Takže som veľmi šťastná, že po tom dlhoročnom úsilí sa podarilo aspoň zabrániť tomu, aby ďalšia krivda nenastala. Zobrali ma na stanicu a ešte tam ma zbili. Ja som im povedal, že ja som nerobil nič, prečo ma tu držíte, nechajte ma. Bolo asi 3 hodiny, keď ma zobrali doktorovi, že zoberieme vás doktorovi a tam som už nemohol povedať nič, že oni ma zbili alebo niečo. Nejaký papier mi dali podpísať, ja som tam podpísal. Prišla normálne pátracia akcia. A tí, ktorí neplnili príkazy policajtov, boli voči ním použité domnostacie prostriedky. To je celé, tam sa porušuje zákon. Podľa zákona ste povinní uposluchnúť výzvu policajta, keď ju neuposluchnete, porušujete zákon. Bolo to neprofesionálne, ja som si dneska vypočul z úst pána prokurátora proste niekoľko jeho osobných názorov, ktoré teda, aby som bol úprimný, nás vôbec nezaujímajú, pretože jeho osobné názory mali za následok 3 roky trestnoprávnych perzekúcií nevinných ľudí.